Vítam vás u dalšího partu z House Flipperu. Ideme na to, dajte like, odber a sonček a môžeme ísť na to. Tak. Môžeme ísť na to. V minulých dieloch ste videli, ako sme upratovali decku a ako som vám povedal, že keď chcete ďalší part, tak dajte like, odber a sonček. A ako som natočil na YouTube ďalší druhý part, ktorý ste mohli vidieť pred jedným dňom, tak to čo je? Kuchyňa. Tak, a tu je čo? Tu je kúpeľňa. Tak ako ďalšiu vec, ktorú chcem urobiť, tak je tak vám chcem poďakovať, že ste toto je posledný tretí part z House Flipperu, lebo to nemá žiadne vyhľadnutia, to je zoznam House Flipper. Tak keď sa vám páčil dnešný posledný part z House Flipperu, tak dajte like, odber a sonček a uvidíme sa u ďalšieho videa a čau.